Ak máte pocit, že cez Vianoce sa doma nasedíte dosť, máme pre vás jednu pozvánku. Výbor okresného stolnotenisového zväzu v Bánovciach nad Bebravou pripravuje 18. ročník majstrovstiev okresu v stolnom tenise. Pozývam všetkých stolných tenistov a tenistky a žiakov okresu Bánovce nad Bebravou plus občanov, aby prišli na majstrovstvá okresu v stolnom tenise, ktoré sa budú konať 3. januára 2015. Začiatok podujatia je o 9. hodine ráno v športovej hale v Bánovce nad Bebravou. Prezentácia hráčov všetkých je od 7.30 do 8.30. Bude sa hrať v kategóriách muži, ženy, mix a žiaci do 15 rokov. Občerstvenie je pripravené, bude tam zriadený bufet a kvalitný kotlíkový guláš. Tak teda ešte raz, vidíme sa 3. januára. Ak spĺňate kritéria, môžete sa rozhýbať priamo na palubovke. Ak nie, môžete aspoň podporiť bánovských hráčov a rozchodiť vianočné menu v žalúdku.